V tomto videu sa dozvieš niečo o psoch a mačkách, alebo o tom, ako sa maliňákom a borderám žije s ich domácimi mačkami. No, hneváš sa. Keby som mala celé toto video zhrnúť do 5 sekúnd, tak poviem Malinois 80% nie, 20% áno. Samozrejme, že je to kus od kusu, je to pes od psa, je to mačka od mačky. Každopádne predpokladám, že mačky svoje máte radi. A nikto nechce, aby sa tej mačke v domácnosti niečo stalo. Ja sama mám 2 mačky vnútorné, mám 2 maliny a mám 2 borderky a chcela by som vám porozprávať, ako to teda funguje u nás. Mačky. Prečo som povedala 80% nie, aj napriek tomu, že si tu žijeme celkom v takej harmonickej domácnosti? Je to pretože moje mačky sú mačací profíci. Moje mačky majú okolo 10 rokov a tie zažívajú týždenne psie návštevy, cudzích psov. Za tie roky celé som veľmi často strážievala kamarátom psov, takže ja mám mačky profíkov. Tie mačky vedia, ako sa vedľa psov majú správať, majú veľmi veľa skúseností a samozrejme ako mačky majú na to celé svoj názor, takže keď príde pes, tak mačka nad ním ohrnie nosom a odíde niekam preč, schovajú sa. Ja, keď tu mám cudzie psy, moje mačky ani nevylezú von. Začnem Malinoisom. Či už plánujete priniesť Malinoisa k mačke alebo mačku k Malinoisovi, obe nie je úplne jednoduché. Aj mačka, aj Malinois potrebujú nejaký svoj osobný priestor. Malinois je lovec. Malinoisi prirodzene sú šľachtené na to, aby lovili a lovili všetko, čo sa pohne. Poznám viac Malinoisov, ktorí lovia a ktorí zvieratka malé likvidujú, než tých Malinoisov, ktoré sú so zvieratkami úplne v pohode a nemajú tendencie ich loviť. Lovecký pud sa vyvíja v čase. Máme štenia, ktoré samo o sebe vôbec nie je lovivé, nechytá nič do pusy. Kľudne to tak môže byť celé mesiace. Nemusí to trvať týždne. Nemusí to byť, že v 8 týždňoch šteniatko ešte nemá o nič záujem. Môže to trvať celé mesiace. Ten lovecký pud sa u šteniaťa, aj keď s tým fakt nič nerobíte, môže vyvíjať v čase a objaví sa vám až niekde okolo puberty, keď ten pes sa začne osamostatňovať, začne naberať taký ten pubertálny druh sebevedomia, tak vtedy sa vám môže začať objavovať lovecký pud. To znamená, že keď vy máte šteniatko, ktoré vám v 6 mesiacoch neloví, tak to ešte neznamená, že to nebude robiť, keď bude mať 2 roky. Takže sa vôbec nemôžete uspokojiť s tým, že vaše 6-mesačné štenia maliňáka alebo 7-mesačné, možno 9-mesačné neloví. Malinoisi reagujú na nečakané zvuky, Malinoisi reagujú na nečakané skoky, Malinoisi reagujú na zrýchlenie z 0 na 100. Proste toto všetko mačky robia. Mačka sedí a z ničoho nič skočí cez celý priestor. Proste toto nie sú veci, ktoré Malinois zvláda úplne dobre. Toto všetko je pre ňoho zapínanie inštinktu, ktoré, ak si môžeš gratulovať, dokáže ten pes ovládnuť, ale vo väčšine prípadov a u väčšiny psov to ovládať nechce a nebude. Malinois je inštinktívne zviera, ktoré reaguje na pohyb a na nepredvídateľný pohyb reaguje 2-krát toľko. A mačka je stelesnenie nepredvídavosti, čo sa pohybov týka, alebo správania sa týka. Okrem toho, taká dobre vystresovaná domáca mačka, ako fakt stojí za to. Takže áno, mám doma 2 mačky, ale nikdy by som nenechala svoje maliny bez dozoru s mojimi mačkami. Nikdy. Ako už som spomínala, mám 2 maliny. Jedna je lovec od 3 mesiacov, to znamená, že tam sú mačky od malička v nebezpečí. Nie, že by ona nechodí teraz po dome so zámerom, ja tú mačku akože zlikvidujem. Tá moja malina není zlá, len tie jej reakcie na pohyb, to zapnutie inštinktu je extrémne, takže tam tie mačky s ňou sú stále na hrane. Keby som netrénovala psy, tak ako si ich trénujem a mám vo zvyku vychovávať, tak pravdepodobne by to takto nefungovalo. No a pre tých, ktorí sú presvedčení o tom, že keď ich pes v 1 roku neloví, že takto zostane definitívne. Mám ešte jeden príklad. Mám ešte jednu suku maliny, ktorú
Veľa z vás pozná a vie, že je to stelesnené dobro, mentálne je to jednorožec. Tá je dokonalá k deťom, dokonalá ku šteniatkám, dokonalá k ostatným psom, dokonalá k starším ľuďom, extrémne pozorná a veľmi citlivá v rámci sociálnych vzťahov. A všetko bolo naozaj krásne ružové a krásne ideálne, až kým nedospela. Po 3. roku života sa začala meniť. Začala byť prudkejšia, začala byť rýchlejšia, začala byť drzejšia, začala viacej strážiť barák pred cudzími ľuďmi. To je pes, ktorý v sebe nemal do 3. roku ani štipku agresivity. A zrazu po tom 3. roku ona stráži barák pred cudzími ľuďmi. Stráži auto pred cudzími ľuďmi. No a úplne rovnako po tom 3. roku sa začala venovať mačkám. Takže dá sa povedať, že ich sleduje ich veľmi intenzívne už dneska. Má to namiesto televízie. A ako náhle mačka okolo nej prebehne, vybehne a vyskočí, tak už reaguje. Áno, už reaguje výpadom, už ju baví tie mačky vyplašiť. Keď ide okolo sliepok, ktoré si doteraz vôbec nevšímala, tak teraz už tie sliepky plaší. A všetko toto zobudenie týchto vecí v nej nastalo až po 3. roku života. Kedy ja po 3. roku života musím dávať pozor, čo sa týka mačiek, ešte aj na ňu. Medzi border colliami a mačkami je to asi takto. Border collie má špecifický štýl práce. Border collie čumí a zastavuje pohyb. To znamená, že si nadbieha a zastavuje pohyb. Nadbieha si, zastavuje pohyb. A čumí. A tlačí očami. Hej, čumí. Keď máte borderku s inštinktom, tak toto bude skúšať na vašu mačku. Už potom záleží mačka od mačky, či sa z toho zloží alebo nie, pretože mne osobne by asi nebolo úplne príjemné, keby na mňa furt niekto čumel, furt za mnou chodil alebo ma predbiehal a zastavoval. Viete, mačka si tiež zaslúži svoj pokoj a svoj kľud. Border collie versus mačky 70% nie a 30% možno áno. Mám 2 border collie, jedna pase viac, druhá pase menej. Zatiaľ, čo u psa sme ten pud nevedeli sme, áno, tak sme ho aktívne potláčali celé roky, až kým sme si potom nezmysleli, že chceme pásť. To je iný príbeh. Takže pes nejakým spôsobom ten inštinkt niekde nejaký má nejaké nižšie skúšky pasenia hotové, ale napriek tomu my mačky ignoruje. Mačka pre ňoho není nijak zaujímavá, necíti potrebu jej venovať pozornosť. A mám druhú fenku, ktorá je síce tiež exteriérová, ale to pasenie jej viac menej ide veľmi, veľmi dobre. A ona čumí na mačky prakticky 24/7. A keď nemôže čumeť na mačky, tak si sadne k oknu, čumí na vtáčky, proste chodí po byte a čumí na mačky. No. Ako som povedala, mačky sú stelesnením nepredvídateľného pohybu. Borderke inštinkt proste velí to zastaviť a je to vybavené. Takže pokiaľ máte borderku, ktorá má silný inštinkt, tak rozhodne nie. Proste rozhodne tam tá domácnosť s tou mačkou nemôže ísť dokopy. No a keď si teraz povieš, že to natrénuješ, nenatrénuješ to. Nenatrénuješ to, lebo keď má tvoj pes inštinkt, tak ho má. A ty nemáš šancu kontrolovať to prostredie tak, aby tá mačka, ktorá je pánom svojho života, jednoducho nespúšťala tieto inštinkty a jedného pekného dňa môžeš prísť domov a môže sa stať veľké nešťastie. Mojou úlohou je ťa informovať, že k Malinoisovi a border collie mačka proste neodporúčam všetkými 10.